Čaute borci, ja vás vítam pri ďalšom novom videu. Toto video bude o novom projekte, projekt, ktorý nahradí projekt Octavia, alebo teda Octavka, alebo Omalovanka, ako chcete. Určite viete, o čom hovorím. Ľudia z Instagramu vedia, že som sa zúčastnil verejnej dražby, no a práve tam som si vydražil svoj nový projekt, alebo teda svoj, možno náš nový projekt, pretože budete veľakrát rozhodovať v komentároch, keď sa nebudem vedieť rozhodnúť, čo tam dať, do akých farieb to ladiť a podobne, takže budeme to brať ako náš projekt spoločný. V prípade, ak by to niekoho zaujímalo, ako taká dražba funguje, tak mi to dole napíš a možno sa tam ešte raz vydám a urobím o tom zvlášť video, ako to tam funguje, aké sú tam autá, či sa to oplatí, neoplatí. Takže ak by vás to zaujímalo, hoď mi to dole do komentáru, nech viem, že také video by vás bavilo alebo teda zaujalo. No a keďže toto video je o novom projekte a veľa z vás sa pýtalo na nový projekt, tak to nechcem veľmi naťahovať, tak poďme sa rovno pozrieť spolu na náš nový projekt. Poďte so mnou. Let's go. O novom projekte, tak si niečo uzrejmime. OK, viem, nie je to žiadna leščenka, ale určite to je výzva pre mňa urobiť z tohto auta, ktoré som vydražil, auto, ktoré bude veľmi ťažko prehliadnuteľné na ceste, tak ako bola aj Octavka. Čiže momentálne je na aute veľa much, ktoré treba samozrejme vychytať. A o čom hovorím? O muškovej sezóne. Potrebujem povyťahovať nejaké preliačeniny na tom aute, pretože tých tam je dosť. Budem potrebovať niekoho s PDR-kom, ak som to dobre povedal, myslím, že PDR je to, kde sa vyťahujú tie preliačeniny. Ak niekoho poznáte v Trenčianskom kraji, budem veľmi rád, ak mi dáte nejaký tip. Určite ho potrebujem vytepovať, pretože ten človek predtým sa o to moc nestaral. Chcem ho dať dokopy, aby vyzeralo to auto minimálne aspoň obstojne. Dať ho tak celkovo dokopy. Doteraz som nevydal tak rýchlo video, pretože som sa mu venoval dosť intenzívne, pretože som ho potreboval dať motoricky do poriadku, teda aspoň motorovo je úplne super. Samozrejme bola výmena oleja, triaslo trošku autom, tak som dal vymeniť polovoz. Dokonca tam chýbal vzduchový filter, bola tam len hadica bez vzducháču. Tak som tam čím skôr dal kajenkovú hrušku. Nie z nejakého dôvodu, že by to nejako chcelo odfúkovať alebo niečo, ale jednoducho samozrejme nebudem jazdiť na aute, kde není filter. Takže už tam je teda hruška od kajenka, nejaké ramena, to ma ešte len čaká, čiže výmena nejakého ramena, je tam nejaké jemnočké ťukanie. Dokonca auto nemalo STK-čku, bola prepadnutá STK-čka, takže musel som robiť novú STK-čku. Kolesa tam boli originál Audi 16-ky. Nie, kolesa tam boli Audi 16-ky originál, ale trčali z toho druhoty, chápeš? Normálne, ja nechápem, jak človek môže jazdiť na kolesách, z ktorého trčia druhoty. Takže ste si mohli všimnúť, že už teraz je na 17-kách Octaviových zimných kolesách, tie, ktoré som striekal Racer Deepom, ak si dobre pamätáte. Auto zase o mnoho lepšie vyzerá a hlavne funguje a nemusím sa báť, že sa niekde rozpleštím na ceste. Takže podľa toho, čo teraz hovorím, tak asi viete teda, že pôvodný majiteľ sa o to auto nestaral. Dobre, je to jedno. Každopádne dávam auto dokopy, investujem mu teraz veľa času, aby bolo fakt, že úplne v poriadku. No a je to teda moje nové daily auto a ja sa z toho docela teším. Určite ho chcem využívať na rôzne akcie, minimálne na zrazy, keď bude auto hotové alebo aspoň z časti, tak chcem chodiť opäť na zrazy ako kedysi. Keďže toto leto som veľa tých zrazov nenavštívil a samozrejme ide zima, takže snowboardové akcie, rôzne iné akcie, výlety, proste na všetko. Daily, na chápeš. Okay. Osobne si myslím, že to bude veľmi zaujímavý projekt. Dúfam, že sa budete tešiť rovnako na ňako ja. Osobne teda už som tento model Audiny vlastnil, čiže Audi A4 V8 už som mal a vedel som, že
po Octavii bude opäť ďalší projekt táto Audina. Veľakrát v starých videách som spomenul, že značka Audi mi je veľmi blízka, čiže keby si mám vyberať z nejakých prémiovejších značiek, ako je Mercedes, BMW, Audi, ja som proste Audinkár, no. Čo narobíš? Každý sme nejaký. Keď chcete pozerať Satanwagen, o tom je úplne iný kanál. To som ja, Koža. Keď chcete pozerať japonské a iné auta a chodiť bokom, nech sa páči, furt bokem, super kanál. Ja som sa vydal opäť cestou Audi a hlavne design. Čiže mňa baví design a to som veľakrát vo videách spomínal, však asi to viete. A teda auto nabere také kontúry, ktoré teraz nemá. Akože základ, ja si osobne myslím, že základ je veľmi dobrý, pretože A4 je veľmi nadčasová, či už exteriér alebo interiér, za mňa vyzerá veľmi dobre. To je auto, ktoré sa mne vždycky páčilo a bude páčiť, čiže to je auto, ktoré si nehávam na dlho. A preto sa mu chcem čo najviac povenovať. Či už zovňajšku, či už motoricky a podobne. Takže dúfam, že sme na podobnej vlne a bude vás to baviť. No a čo sa týka teda nejakých takých špecifikácií, tak ako ste si všimli, je to Audi A4 B8, Avant samozrejme, pretože za mňa Avant je krajší, je to subjektívny názor samozrejme. Za mňa Audi na Avant je krajší ako sedan. Neviem teda, čo si myslíš ty, poď to dole. Je to teda 2-liter turbodiesel, 100 kW, za mňa absolútne dostačujúci výkon. Možno časom by som premýšľal o chiptuningu, uvidíme čo bude, ale za mňa 100 kW je dostačujúci. A spotreba je naozaj že veľmi, veľmi fajn, čo ja určite ocením, keďže robím veľa kilometrov. No a teda borci, je to zo mňa vonku, auto ste videli, váš názor ma dole zaujíma, takže mi to hoď dole do komentáru. Tak už teda viete, čím sa budú zaoberať ďalšie nové videá. Čakám ja teda na vaše reakcie dole pod videom, či ste to aspoň tušili, alebo vedeli, alebo sa tešíte teda na tento projekt. Hoď dole like pod video, jak hej. Rozhodne odoberaj kanál, aby si videl ďalšie tieto videá o Audine a budem sa snažiť, aby to bolo čo najzaujímavejšie, nielen pre mňa, pre auto, ale pre oko diváka, teda pre teba. No a ja sa z toho všetko teda teším a dúfam, že sme na rovnakej vlne. Tak sa majte. Čaute.